Ja som si vybrala odtieň Red Flag. By the way, to je jediný Red Flag, ktorý by ste mali mať doma. A ja vám idem teraz popísať, aký to je pocit. Vítaj pri dnešnom Get Ready With Me. Dneska ostaneme v online svete a spravíme si look na stream. Poďme na to. Ja sama streamujem dosť často, hlavne na TikToku. Jasné, dajú sa tam použiť hociaké filtre, ale vždy je lepšie sa pekne prirodzene namalovať. Ale keďže sme na kamere, musí to byť trošku výraznejšie a hlavne pleť musí vyzerať dobre, takže začneme perfektným make-upom. Nanesiem si trošku na chrbát mojej ruky. Dám si takto pár ďobiek rovnomerne po tvári. A teraz klasika, pekne rozblendujeme. Nezabúdajte poriadne blendovať. Ja viem, že keď sme na kamere, nie je to až tak vidno, ale proste zle rozotretý make-up je proste no-go. No a ako vidíte, takto to má vyzerať. Žiadna maska, žiadne čmuhy, proste zjednotená pleť. Korektor mám rovnaké rady ako make-up a dám si ho pod oči. Trošku sem, aj na druhú stranu. Namiesto blenderu použijeme iba prst, lebo som sa naučila, že to teplo z neho pomáha lepšie zapracovať ten produkt. No a aby sme na obrazovke nepôsobili 2D, tak si na tvári vytvoríme nejaké tiene pomocou tohto tmavého bronzera. Začneme klasickým miestom, ťaháme nižšie. Vezmeme menší štetec a kontúrujeme detaily. Takže už nám ostáva len to zapudrovať, aby som sa na streame neleskla, aby som zafixovala make-up. A vezmem to cez čelo, nos a brada. Tak základ by sme mali a teraz sa už len pustiť do tých zábavnejších vecí. Pre mňa je obočie absolútny základ, takže teraz sa mu ideme povenovať. Vybrala som si Build a Brow, ktorý má na jednej strane fixku a na druhej gel. Bola som naozaj zvedavá na tento produkt a musím povedať, že je to naozaj výnimočné. A keď sa navyše ponáhľaš, tak stačí použiť len gel. Takže najprv pretrepeme. Potom tá fixka píše lepšie. Super na tom je, že ak vám chýbajú v tom obočí nejaké chopky, tak to vyzerá veľmi prirodzene a môžete si ich dokresliť. Tak teraz to už len prečešeme a bude to perfektne držať. Hotovo, zafixované na celý deň. Na sociálnych sieťach mám veľmi rada to, že sa môžeme inšpirovať a vyskúšať štýly, ktoré by sme normálne nevyskúšali. Ja som ale veľmi rada sama sebou a súčasťou môjho každodenného make-upu je linka. Tak si ju poďme spraviť. Môj taký tip pri robení linky, že nerobiť ju možno cez celé oko, pretože je väčšia pravdepodobnosť, že vyjde, keď ju spravíme na menšej ploche. No, nie som profík, ale není to úplne zlé. Tak toto, moje milé, dávajte pozor, pretože to je absolútna novinka od Maybellinu Firework riasenka. No tak rozdiel je neskutočný. Pozrite sa na to sami. Wow, krásne? Som z toho nadšená. Už ste si asi všimli, že lesky na pery milujem a mám ich doma naozaj veľa a rovnako mám rada aj plumping produkty na pery, takže si spolu prvýkrát vyskúšame tento lifter plump. Ja som si vybrala odtieň Red Flag, by the way, to je jediný Red Flag, ktorý by ste mali mať doma a ja vám idem teraz popísať, aký to je pocit. Mám to na perách už pár sekúnd, čakala som väčšie štípanie, efekt to má brutálny a je to celkom príjemné. Fakt dobre. Tak presne takto nalíčenú ma možno zastihneš na najbližšom streame na TikToku. Dovtedy mi môžeš do komentárov napísať, ako sa ti tento look páči. Tak bye!